Čaute ľudia, moje meno je Herles a ja vás vítam u hre Majka Pocket Edition. A ja som sa rozhodol, že proste natočím nové časti, nové epizódy a toto je taká prvá úvodná epizóda. Ako vidíte, ja už som troška začal hrať spoza kamery, takže tu som si spravil miny, kde chodím si po železo a po diamanty. Diamant som ešte nenašiel, lebo ešte nie som moc hlboko, ale natrafil som už na veľa jaskýň, ktoré som preskúmal a našiel som veľa uhlia, vám ukážem tu v peci 55, 63, 51 a ešte tu v české 64. Našiel som aj zlato, som našiel, železo. Mal som viacej, ale som si spravil brnenie, takže si ho nasadím. Nechcel som začínať hneď s brnením, v ďalšej epizóde si ho nechám. A dneska by som sa chcel pozrieť do toho portálu, čo som si vyrobil, lebo som našiel tu lávu aj vodu, tak som si vyrobil portál. A ešte by som sa chcel, ešte by som chcel ísť do bani s vami, aby ste videli, aké tam tu mám. Potom v ďalšej epizóde, neviem, už by som si farmu máme, tu obilie som sa prisúdil, vidíte, že som našiel šťastie a som sa usídlil okolo nich. Nechcel som sa usídliť v dome, lebo ja si tu plánujem postaviť nejakú tú väčšiu hradbičku, ale to až potom v ďalších dieloch. Vidíte, že celkom by som chcel aj ohraničiť tú dedinu, ale tak to potom uvidím, ako ju ešte spravím. Teraz zatiaľ by som si chcel možno tú hradbu spraviť, také začiatky, možno spoza kamery troška dám, potom vám tu budem ukazovať. Dobre, ja si idem spraviť asi torčkov a ideme do pekla troška, ja som tam ešte nebol, ja som si to len vytvoril a ja som tam ešte nehral. A pozerám, že styky nemám, nejaké drolám prosím. Ešte budem musieť ísť ťažiť, lebo ešte potrebujeme repliky. Lebo ja robím takéto dole, že sa mi zidú rebriky. Takže ja si ešte spravím rovno rebriky. Čo som chcel? Železo som chcel. Ale sa nám nič nevyničilo. Jo, a ešte idem robiť tie repliky. Dobre, máme celkom dosť, tyčku dáme tu. Neviem, či tam mám také, nemám tam nič, dobre. Dobre, ešte to drevo vezmem. Tu by som náhodou, hej, za čo sa stalo. Že by som bol pripravený. Ešte čo by som si tak mohol zobrať zo sebou. Jedlo mám. Uhlie, to mi netreba. Ja si myslím, že máme všetko. Začína byť noc, takže asi pôjdem vyspať. Takže troška počkáme. A však to máte jedno, však keď pôjdeme do toho pekla, tak to je jedno. No, takže tu, spala sa tu slepka, svinia. Ups, venčilák. Sa ospravedlňujem, idem. Čo sa tu laguje, lebo rád sa slepka, pretože už raz budem naháňať, ty vole. Keby tu tak bude sekať, tak sa ospravedlňujem trošku. Neviem, prečo mám také lagy. Asi za to, že je to nové prostredie a ešte som tu nebol. No tak asi sa nepôjdeme preč. Strašne mi to tu seká. Nič, ja to skúsim potom nejak opraviť, keď si tu zvyknem. Nič, tak peklo necháme tak, lebo ako pozerám. A mne dohľadí, že skade sa tu nabralo toto, keď ja som tu ešte ani nebol. Nič, kašme na to, idem vám ukážem môj baňu. To mám viacej veci. Teraz to ani v pekle sa mi dať nechce byť, vám poviem popravde. No, asi ukážeme tú baňu. Jo, teraz mi to troška laglo. Sa ospravedlňujem, takže ja to teraz stopnem a sa to opraví. Som späť. Keď som to teraz stopol, tak hneď sa mi to opravilo, takže som dúfal, že to bude vyššie. Dobre, či dlhšie, tak. Dobre, ja vám teraz ukážem moje miny. To bola testovka. A ja som takto išiel dole.
A proste tu, no vidíte, ak som išiel dole, tak tu mám tu tie kamery, lebo som tam ponatrafoval na jaskyne, ktoré som už preskúmal, na železo, uhlie, takže a toto som ešte nezabrigadoval. Kosturec. Hajzel! Dobre. Zombík, no. Ja som tu ešte nebol. Ja som to chcel s vami preskúmať. Ste videli, čo tu je vlastne, ja som tu ešte nebol. Výborné, železo beriem, lebo to mi treba na pače. Ja už armor mám, takže... Kaj, pôjdem skôr. Čo treba vzorať? Keď tu nič nebude, tak sa vrátime. Tak to som pekne. No nič, ja tam nejdem teraz. Vidím, že tá jaskyňa bude zasa taká dlhá, ako som narazil na jednu, čo som hral. Bola taká dlhá, že ty vole som ju preskúmal dosť dlho. Ja musím povedať hore, lebo väčšinou aj hore sú železa tak zapotrošené. Au. Hajzle. Super železa. Ja už rozmyslím, že ani uhlie už ani brať nebudem. Ale tak zase zíde sa teraz uhlie, keď budem stáť tú hradbu. Ďalšie železo. Super. Ja kopem dole, aby som našiel diamanty, lebo diamantový kompát je oveľa lepší ako železný. A tu je už voda. Že tam dačo je, tak sa pozrieť na to. Našli sme zlato, tak ja som zlato našiel, keď ste si všimli, mám ho 5. Tak teraz ho budem mať aspoň už 9. Som našiel 4, no. Tu mi dačo svieti? Nie, nechcel by som ísť. Našiel som lávu. Creeper? Fuck. Neď ku mne, ty hovado. Potrebujem pušný prach. Jo. Super. Zresli sme uhlie a tam som našiel... Ja som našiel tu zaspávané lávy. Tam čo je? Aha, bak. Dobre, ja to teraz tam nejdem preskúmávať, ja som tu tak, kde zachytil uhlie, tak ho vykopem. Keďže ja teraz uhlie potrebujem veľa, lebo keď idem stavať tú troška väčšiu hradbu, budem musieť dať čo aj páriť tam, kamene, takto blbosti, takže za to viete. Dobre, iba toľko? Tak to bola ešte malá zásobareň. Dobre, tak ja sa vrátim, ďalší. Ty kokos, kde sa oni tu spánujú? Tu tak nemusí byť taký spáner. Bo, čo som tu prišiel? Sami zombíci tu boli, ty vole. Sami zombíci, tak som si myslel, že tu nejaký spáner bude. Dobre. Neviem, na čo som bral zo sebou sekeru do baní, ale... Dobre. Zviej teraz cestu. Aha, tu je cesta späť. Mám tu taký kameň. Dobre. Taká jaskinka, to je hlúpa. O nič, troška dreva. Alebo však nie, drevo mi treba. Dreva. Ja poza kamery pôjdem po drevo, troška naťažím viacej, hej. My sme mali. A ja nebol som si nezobral kameň. Mám v českej. Aha, tu je ešte uhlie. Tak ja tú vodu si tu spravím taký chodník po vode. Nebudem predsa plávať. Mňa to spomalilo. Ironový kompás je celkom dobrý, ale mne sa viac páči ten diamantový, ten rýchlejšie kope. Zatiaľ som ešte šťastne na tie diamanty nemal, lebo ešte nie som tak úplne, že dole. Hej. Ja som tak, že úplne, že dole.
uhlia mám dosť, takže mám asi 5 stakov uhlia, čo je pomerne dosť. Toto video nebude tak dlhé, maximálne tak 15 minút. Bo to je také prvé video, také troška úvodné, ja som troška hral za kamerou. Pochybujem, že by vás bavilo. Ja keď som spustil, tak hneď na začiatku som našiel 2 ovce, či vlastne 3, a potom som našiel hneď aj dedinu. Takže, a potom tam bolo aj kováctvo, či kovadlivé, či jak sa to povie. A proste som hneď natrafil tam, hej. A tu som našiel ďalšiu jaskyňu, chceš mi povedať, ty kokos? No ty vole, tak to ja neviem, či ja sa vôbec takedy dostanem, no akože dole. Aha, ne, to není tá. To je tá istá. Dobre. Som si myslel, že to je nová tá jaskyňa. Lebo ja idem preskúmať to. Á, takže tu vedie tá jaskyňa, aha. Dobre, tu. Dochádzajú torčky, aha, dobre, takže to je vedieť nikde. Tu si stále torčky poberiem. Takže tu nič není, hej. Okej, ešte také uhlie. Tak. Dobre. A keďže tam už nič není, počkajte, tu čo je? Aha. Tam nejdeme teraz. Počkajte, ja som išiel tady, ne? Poďme sa ešte tu pozrieť ďalej, vidíte, že som ďalej ani nešiel, proste narazil na tú vodu. Dobre, že som vzal drevo, ja som vedel, že mi dačo bude chýbať. Čo tu je? Železo, len dačo tam je. Poďme sa tam pozrieť. Stratil som to, aha. Shit, to som nechcel. Nevadí, pôjde to do truhy odpadkov. Ty vole, ďalšia voda? Dobre, takže tu sa tá jaskyňa končí, ak som si všimol. Lebo tam už vlastne ani nekončí sa ešte. Super, pozrite sa, čo sme našli, našli sme kryštáliky. Super. To som myslel, že tu sa školo diamantov. Dobre. Som rád, že v tomto videu sme našli niečo lepšie ako železo a uhlie. Takže nemám torčky a debil som si nepostavil crafting. Dobre, takže ja sa tu dám. Kde to je? Si vyberiem torčky. Koľko som vyrobil? Presne 64. To dobrý som. A ja už to zaraz ukončím. A vlastne ja už to ukončím teraz. Tamto preskúmanie si necháme na druhú epizódu, takže ja sa s vami učím. Keď sa vám niekto páčilo, nezabudnite zanechať like, koment a odber. A ďalšia epizóda, možno ešte natočím ju dneska, keďže som sa chcel ešte ospravedlniť za to, že už dlhší čas neboli videá. To ma fakt mrzí, ale som mal veľa to aj v škole, aj všetkého, takže som zase nemohol tak točiť, ale teraz vám to nahradím. Dneska natočím 2 videá a zajtra ešte natočím, takže bude dobre. Takže sa majte. A čaves.